Ahojte, dnes sme si pre vás pripravili vyšetrenie okultného krvácania stolice. Keď vám lekár dá takúto skúmavku, tak vlastne je dôležité správne vykonať odber, aby sme mohli aj správne vykonať test. Je dôležité, aby bola vzorka odobraná na suchý papierik. Keď vám lekár diagnostikuje okultné krvácanie, pravdepodobne vám dá takúto extračnú skúmavočku, ktorú vlastne je potrebné si uchovať, stačí pri izbovej teplote a po odbere materiálu je dôležité ju dať do chladničky a doniesť čím skôr k vášmu lekárovi, aby sme ju my mohli vyšetriť do 3 dní. Keď si takto odšrobujete skúmavku, tak máme tu takúto tyčinku, na ktorej konci sú takéto zárezy. Tie je potrebné dať 3-krát do rôznych častí materiálu, alebo teda vzorky, a potom spätne takto vložiť naspäť. V tejto skúmavke sa nachádza reakčný buffer, alebo teda extrakčný buffer, taký roztok, ktorý nevylievame, je potrebné pre správnu analýzu. Keď máte odber vykonaný, tak vlastne takto pohrkáte s tou skúmavkou, ono sa to zmieša, dáte do chladničky, odnesiete k lekárovi. Tá skúmavka sa dá vlastne aj túto z vrchu otvoriť. Ak sa vám to stane, nič sa nestalo, opakovane ju zavriete a takto donesiete do laboratória. Keď vzorka príde ku nám do laboratória, tak vlastne my máme takúto jednorazovú platničku. Vzorku si otvoríme a takto si kvapneme 2 alebo 3 kvapky do tejto janky, s tým, že vlastne nastavíme si 5 minút. Vzorka nám vlastne takto kapilárne pekne vzlíňa hore a máme tu vlastne 2 detekčné zóny. Koncovú zónu, kde je vlastne kontrolná čiarka, a testovaciu zónu, kde vlastne nám buď vznikne alebo nevznikne čiarka na základe toho, či zreagujú protilátkami s tými danými antigénmi hemoglobínu v stolici. Po 5 minútach odčítame vlastne výsledok a všimneme si, že vlastne na tejto vzorke nič nezreagovalo. V detekčnej zóne nie je žiadna čiaročka, iba kontrolná čiarka, tým pádom je vzorka negatívna. A na druhej vzorke vidíme, že vznikla čiaročka v kontrolnej zóne a v testovacej zóne nám tiež vznikla čiaročka, čiže výsledok hodnotíme ako pozitívny. Čím je silnejšia palička, tak tým vlastne je vyššia koncentrácia okultného krvácania. Takže nevylievajte roztoky, aby sme to my mohli spraviť správne, a vidíme sa na budúce.